Konečne sme sa dostali do štádia, kedy zariadujeme štúdio, čo znamená, že potrebujeme poháre, stoličky, taniere, všetko možné. A teraz sa ideme pozrieť na nejaké kvalitnejšie stoličky ako tie z IKEA a uvidíme, či si tam niečo možno vyberieme. No ideme sa pozrieť na stoličky a na nejaké iné vnútro štúdiové zariadenie, ktoré potrebujeme nevyhnutne na to, aby sme tam mohli hostiť nejakých hostí. Napríklad ja sa tak teším na tú lamu. Ja rozmýšľam stále nad tým, že koho zavolám ako prvého, že čo bude, prezidentka akože by bola fasa. No, tak alebo Sagan. Alebo alebo, ale vieš, s kým som si písal teraz? S Milanom Škriniarom. Uh-huh, Škrinka. Škrinka zo Žiaru nad Hronom, ktorí teraz vyhrali taliansku ligu. Uh-huh. A predvčerom som si s ním písal, posielal mi aj fotku jeho dcery, akože krásne dievča. Normálne, keby mohol, tak jeho by som zavolal. Lebo no, on je veľký fan. No, sme mali a to inak podľa mňa vôbec nie je na škodu zobrať druhý krát niektorých hostí, čo sme mali. A hlavne oni akože vyhrali taliansku ligu. Čiže vieš, to zase bude 20 minút titulkovania do taliančiny, hej? OK. Rytný tester. Toto je dobrá stolička. Páči sa ti? Ako tá sa mi páčila viac. Vy si musíte dať trošku nižšie. Nižšie, lebo no, preto žena veľmi pracuje s ťažiskom. To znamená, že vy keď ju máte vysoko, tak môžete do nej tlačiť a ani za nebohne. Uh-huh. Musíte si dať trošičku nižšie a hlavne začína zaberať od dnes 55-60 kg. No, musíš pribrať ešte trošku. Musíš pribrať, aby si mohla sedieť na stoličke. No, zdá sa, že sme nevybrali túto nižšiu, ale tú, na ktorej sedíš skôr ty. Uh-huh. Vlastne. Áno, ideme domov, jasné. Takže takúto, jak máš ty, ale vyššiu verziu. Uh-huh. S tým, že ešte farbu doťukneme a kokos akože, no. Kámoško, to je, keď si sadneš do rakety a formule zároveň a ešte aj na gauč. Na takejto sedí no. Elon Musk. No, hej? Áno. Tak potom už len takýto malý krok ma delí od neho. Nie, akože super, teším sa, lebo není niekedy sranda celý deň od rána do večera sedieť na stoličke. Takže dúfam, že toto bude sranda sedieť celý deň na stoličke. Super, ďakujeme šéfe. Ďakujem aj ja. Píšeme si. Ďakujeme. Ďakujeme, ste perfektní, díky. Stoličky máme poriešené a čo sa veľmi teším, tak mi napísal taký môj dávny kamarát, ktorý mi inak dal ešte šancu, keď som začínal s videami. A vlastne má taký obchodík, kde má rôzne barmanské potreby, karafy, poháre a takéto záležitosti, čiže nám trošku pomôže zariadiť kuchyňu, takže si ideme niečo vybrať aj tam. Čau. Čau, ako sa máš? Tisíc rokov výborné, sme sa nevideli. Strašne dávno. Takže takéto oné ty máš tuto, hej? Wow. Takéto wow pre barmanov, pre hotely. Dobre, a vieš nám takéto wow dať aj do štúdia? Samozrejme, však na to sme tu. Super, poď sa pozrieť. No ukáž. A mohli by sme sa uberať nejakým jedným štýlom, hej? Že či dáme niečo takéto brúsené. Že možno až takéto. Mm-hmm. Alebo také tenučké, úplne sklá lahučké, odolné. A veľmi pekné, zaujímavé dizajny, také netradičné. A k tomu by som potom navodil presne také aj tie džbány. Tebe sa ktorý viac páči? Čo ste si vybrali? Mne je viacej tento. Mhm. Kamoši, tak vyzerá to, že tam budeme mať tento. OK? Takže takto by sme to mohli mať vyskladané? No. Že je to pekné a takéto v úvodzovkách obyčajné k tomu? Pekné a ešte krajšie. Ty si s tým OK, Adam? Ste vy OK. Tebe sa to takto ľúbi, hej? Ja som všetkými desiatimi za. Dobre, tak si myslím, že to máme vybraté. Dík. Pomára vybavené a môžeme ísť dokončiť kuchynku, dobre? Postupne nám už začali prichádzať aj prvé veci z Focus Nordic. Jasné, že túto krabicu som už musel nedočkavo dotrhať, takže si len prejdeme, že čo je v tejto. A je tu aj druhá, ale tu som ešte nerozbalil, takže tu otvoríme spolu na videu. Sú tu takéto voštiny na softboxy, ktoré si tam aj o chvíľku nahodíme. Čiže je tu jeden, druhý, tretí, štvrtý. Ďalej je tu Pavotube, čo je vlastne takáto svetelná trubica, ktorú som mal už aj vo videu s batohom. Je to teda takéto svetielko, kde si viete nastavovať farbu, intenzitu, teplotu, miliardu efektov, funguje to taktiež na magnet. Je to kovové, čiže drží to na poriadnom kovovom predmete. Radiátor to není, ani tento hliníkový rebrík.
Ďalšia vec je tu takéto malé nanline svetielko, ktoré už mám rozbalené toto v batohu, takže nebudem rozbalovať toto, ukážem vám to takto. Taktiež veľmi podobné ako trubica, akurát teda v inom tele. Od spodu sa dá nakrútiť taký ten závit a nasunúť na foťák. Pravda je. Je tu k tomuto aj takýto difúzer. Je to také, ako, čo to je, plastové? Gumené, silikónové. Je tu takýto silikónový difúzer a vieš tým takto točiť, po prípade, na keď seba, je tma, tak akože v noci, hej, keď točíš lesné vlogy a duchov a neviem čo. Toto ešte zabalené, Forza 60B, čo znamená, že je to bikolorové svetlo, čo znamená, že si na ňom dokážeme nastaviť farebnú teplotu a intenzitu, ale nevieme si na ňom meniť farby, teda RGB. To svetlo som už stihol zavesiť sem na náš vymakaný pantograf a vieme ho takto akože sexy spúšťať dole, hore, dopredu, dozadu. Len jediná vec v balení je 3-metrový kábel a keďže táto samotná kolajnica má 3 metre. No tak vidíš, čo sa stalo, keď som to potiahol ku mne, svetlo sa vypojilo, ale to nevadí, máme tu už aj 5-metrový kábel, takže toto tu prekablujeme a podľa mňa si to ukážeme už rovno aj s tým softboxom, ktorý by mal byť v druhej krabici. Takto teda vyzerá ten najväčší softbox a ešte k nemu máme voštinu, aby to svetlo teda nebolo len mäkké rozptýlené, ale aby bolo aj nasmerované. Takže ešte tam hodíme toto a môžeme ho vešať. Tak, tomu verka. Ostala ti tma, tu počkej. Čo si, aké svetlo, ne? Parádne? Parádne. No a tu si vlastne vieš nastavovať intenzitu, teplotu a tým, že tam je teraz tá 60-ka bikolorová, čo je relatívne akože slabé svetlo na tak veľký softbox, tak to možno, že úplne nestačí teraz, ale sem nám príde 3-krát silnejšie svetlo. Takže keď príde druhá várka, tak to len svičneme a s týmto ti tu spravím akože strašné okno, také svetlo to bude. Svetiek na baterky je veľký flex, nie? Nie na baterky, na senzor. Ešte raz. Sa zatvorí sám podľa teba? Ty sa potýkal? Ty sa pozdravujem. Napíšte nám pod video, že čo vám tento zvuk pripomína. Jaké ASMR video, nie? Ty kokos, to vyzerá ako z obrázku. Ty kokos. Aj tento stôl sa podarilo takto ošipovať. Sári, čo hovoríš? Tuto budeme točiť lamu, sem ešte príde Nemo. Áno. Sem príde polica, ktorá bude vyzerať jak z vodovodných rúriek. Vyskúšaj si toto kreslo, prosím ťa. Toto je že najpohodlnejšia vec, na akej som za posledných 100 000 rokov sedel. Švenky na moje tepláky, to je one of a kind, one of a kind, chápeš to? To ste takto porobili? Inak toto vyzerá jak sprejom, keby si porobil. Takže to normálne sa posadila a začala mi malovať po teplákoch, tak ako, vieš, pangajú má už akýkoľvek sedlak, ale takúto akože pangajú, to mám len ja. Super, výborné. Takto som si inak predstavoval, ten koberec som si predstavoval trošku luxusnejší, ale to nevadí, to na fotke vyzerá podľa mňa trošku lepšie, nevyzerá zle, je to v pohode. To je časť lamovo-kobercovo-sedačková. Tuto môžeme špekulovať, vymýšľať. Vieš si to takto pekne nasvietiť. Takisto si to poposúvaš, kde potrebuješ. Sem nám príde ešte trošku silnejšie svetlo, aha. Aby si mal ten feeling, tak som sem zatiaľ dal toto. Aha. Aj trošku dlhší kábel, lebo tuto niekde končí kábel a tam sa vytiahne, keď si vidím ešte ďalej.
To nevadí, to je v pohode. Nám prídu stoličky, ktoré sme boli pozrieť na začiatku videa. Áno. Prídu v pondelok, ale prídu nám len také dočasné. A tie naše, ktoré sme si dávali robiť na, akože na mieru, číslo, farba, veľkosť, tak tie prídu neskôr. Mm-hmm. Takže zatiaľ to budú dočasné. V pondelok prídu taktiež monitory a pravdepodobne aj telka na, mm-hmm, na tú stenu. OK. Pozadie si už videl. Áno. A asi najväčšia peska z tohto všetkého je kuchynka. Sice chladničku budeme ešte tiež vymieňať za trošku väčšiu. Aha. Takže tiež je vybalená, aby si si to vedel predstaviť, ale príde sem asi takáto. Aha, ok, ešte väčšia. Asi aj trošku vyššia, aj širšia, ale teda rovnaká červená, aj rovnaká značka. Neónik jeden už nahodený. Super. A kuchynka, no a na čo som sa osobne najviac tešil, no, je, že ti konečne spravím túto našu vymakanú kávu. Úprimne na tento moment som čakal hrozne, hrozne dlho, že kedy si dáme túto našu kávu na tomto stole, pod týmto svetlom, no, v relatívne hotovom štúdiu. Škoda, že máš široký objektív, lebo keby si mal úplne taký fakt, že teleobjektív, tak normálne uvidíš tie kropaje slz, ktoré sa rinú z jeho, z jeho škulavých očí. Ja teším sa, vyzerá to bombasticky. Vyzerá to super, Sari, však? Toto všetko sme tento týždeň stihli, link na Adama s pohármi, link na stoličky a veci z Klarsteinu vám hádžem pod video a tie predošlé videá si zatiaľ môžete pozrieť tu alebo tu. Poprípade mi môžete taktiež hodiť odber, aby vám neunikli ani tie ďalšie. Vidíme sa pravdepodobne budúci týždeň, čaute. Ukáž, ako sa púšťaš. Hej! Celý život vložila do týchto rúk.